keby sme náš vzťah Áno. zmenili aj formálne. Áno, ja teda nechcem vyzerať starohmojne, ale čo tam? Kúpil som ho včera večer. Cítil som sa tak úžasne, lebo som si uvedomoval, čo chcem urobiť. Bam! Chris. Áno. Daj oči. No počkaj, kúkam sem. Áno, krásne oči tvoje teraz, áno. Áno. Chcem ťa požiadať o ruku. Chcem, aby sme spolu žili. Aby sme zabudli na náš predchádzajúci život, vytvorili vzťah, v ktorom budeme obaja šťastní. Už som hovoril aj so svojou manželkou. Súhlasíš s rozvodom. Ty si hovoril so svojou manželkou skôr, ako si hovoril so mnou, to je trochu zvláštne, nemyslíš? Čo? Takúto reakciu som naozaj nečakal. To prečo? Prečo vy ženy ste vždy takéto náladové? Náladové? No tak áno, tak ja tu. Prepáč, ale